kam prídem, tam to všetko padá. Typujem, že ste... Terminátor, demolátor. Ste... Najskôr si zatipujú. Laura je chovateľka. Hmyz, škorpióny a podobné veci. Skrátka, toto ju baví. Vôbec neviem prečo. Také pekné dievče. Je to herec? Aj. A na sociálnych sieťach je komik? Áno. Dobre, je okolo, že 30? Áno. To musíte vedieť vy predsa. Hrozí zase blamáž, že nášho hostia neuhádneme. Vyhodia nás inkognita. Ale my dnes nemáme dobrý deň hádací. Inkognito. V pondelok o 21:50 na Jojke.